Pod hladinou sú ukryté veci netušenej hodnoty. O akom poklade sa tu bavíme? Desiatky miliónov. A za ich vyzdvihnutie... Vedať drogy nie je veda. ...treba zaplatiť. Chce každý jeden gram. Paul Walker má svoj poklad na dosah. Máš niečo, čo patrí mne? Do hlbiny. V sobotu o 20:45 na Pluske.